Zdenka Varadiová, pochádzam z východného Slovenska, mám 23 rokov, študujem v Bratislave na vysokej škole psychológiu a vlastne v Prahe si užívam teraz prázdniny. Čo sa ti hlásila do súťaže? Tak chcem to skúsiť, chcem poznať nových ľudí a snáď vyhrať. Co tě na téhle soutěži nejvíce zaujalo? Asi tá hlavná výhra, to auto. Co myslíš, že znamená lucky? Šťastný. Čem nejvíce vynikáš? Tak to neviem, v čom najviac vynikám. Co tě baví nejvíc na psychológii? Tak je to rôzne, tak asi ja neviem. Je to veľmi zaujímavé, ako rozoberáme tam ľudí, vlastne charaktery, povahy, takže určite je na tom veľa zaujímavých vecí. Chtěla by si být psycholožkou? Jo, určite áno. Psychologičku by som rada robila, preto toto aj študujem vlastne. Co by si na sebe chtěla vylepšit? No, tak toho je určite veľa. Ale nielen fyzické veci, ale chcela by som neviem, viac vecí skúsiť, napríklad venovať sa niečomu viac, ako nejakému tancu alebo niečo jednoduché robiť. Co tě láká v životě zkusit? Chcela by som precestovať čo najviac, vlastne cestovať po svete, prejsť celú Európu a rôzne kontinenty, takže určite cestovať čo najviac. Kolik umíš jazyků? Iba jeden anglický vlastne, čo sa týka cudzích jazykov, aj to neviem mi dobre, takže... Jaká je tvoje nejhorší vlastnost? Najhoršia vlastnosť... Sem tam som možno trocha taká majetnická, sebecká. Co nejhoršího si v životě udělala? Tak dáme jinou, nejchytřejší. Ako čo, najchytrejšieho som v živote? Podle tebe. No neviem, snáď skúšky na vysokej škole zatiaľ. Hádam to bude bakalárka do budúcna, tak uvidíme. A nejhloupějšího? Najhlúpejšieho. Tak to bolo určite veľa. Niekde vonku, na party a tak. Vyřídíš něco svým fanouškům? No tak určite ma podporujte, snáď vás bude veľa. Majte sa dobre a ďakujem za všetky hlasy a podporu.